Milí priatelia, pozdravujem vás, som spisovateľ Toronto Nara a tu v pozadí vidíte prekrásne litovské mesto Kaunas, kde som si urobil taký krásny víkend oddychový, pretože oddychovať treba a vypnúť myseľ je nenahraditeľné a treba to robiť čo najčastejšie ako sa dá a pri televízore sa to urobiť nedá. Niekedy sa to dá urobiť pri dobrej knižke. Ale pre nás autorov je dôležité čerpať a nachádzať.